Milé prvoprijímajúce deti a rodičia, aj na dnes som si pri vás pripravil jedno prekvapenie. Čo myslíte? Čo sa nachádza v tomto košíku tu vedľa mňa? Môžete skúsiť hádať. Čo myslíte, budú tam dáke sladkosti? Alebo kto si myslí, že sú tam jablká či orechy? Ešte skúste hádať. Tak toto váži, tento košík, asi toľkoto. Nachádza sa tam, už to trochu vidíte, nachádza sa tam chutný, čerstvý chlebík. Ešte voňavý, teplý, priamo z pece. A o takom chlebíku si budeme dnes počas našej prípravky rozprávať. Totiž Pán Ježiš rozmnožil chleba. Chlieb, pretože chcel nasýtiť zástupy. Bolo s mnohými ľuďmi vonku, tak ako vidíme na týchto obrázkoch, keď v evanjeliách je Pán Ježiš často s viacerými ľuďmi zachytený, ako spolu sú, ako spolu sa rozprávajú, a tak sa raz aj stalo. A Pán Ježiš pri jednej udalosti rozmnožil chlieb. O tom si o maličkú chvíľku už povieme. Môžete sledovať aj váš pracovný list, ktorý má názov Ježiš síti telo. A na prvej stránke tohto pracovného listu práve nájdete Pána Ježiša, jeho apoštolov, učeníkov, ako rozdávajú chlieb. Chlieb z takýchto prútených košov, aby sa ľudia nasýtili, aby nemali hlad, aby im neškrkalo v bruchu. Potom si môžete po tejto katechéske aj tento obrázok vyfarbiť. Na druhej stránke vášho pracovného listu nájdete príbeh, ako starý otec rozprával, ako taký chlebík vzniká. Nie je to len, že ho kúpime v Tesku či v Lidli, ale my vieme, že chlebík sa vyrába, najskôr rastie obilie na našich poliach v lete. To potom kombajny spracujú, vznikne z toho múka a ujoviačite tí pekárky spravia v pekárni takýto chutný chlebík z cesta. Ono to vždy stojí aj veľa námahy, aj veľa času vytvoriť takýto chlebík. Nielen kúpiť si ho niekde z regála v Tesku. Možno aj vy ste v týchto dňoch počas koronakrízy piekli taký chlebík aj doma spolu so svojou maminou. A potom ste si vychutnávali chuť takéhoto čerstvého chlebíka. Ako taký chlebík vzniká, máte zaznamenané na druhej strane vášho pracovného listu. Kto všetko musí pomáhať? Rolníci na poliach, ktorí zasejú obilie. Potom kombajnisti, ujovia, ktorí pozbierajú toto obilie, a potom pekári v pekárni. A na tretej strane je už príbeh, ktorý je zaznamenaný aj tu na obrázkoch, o chlebe, o Pánu Ježišovi. Ako Pán Ježiš rozmnožil chlieb, tak spoločne počúvajme. Keď Ježiš zdvihol oči a videl, že k nemu prichádza veľké množstvo ľudí, povedal Filipovi: kde nakúpime chleba, aby sa títo najedli? Filip mu odpovedal: ani za 200 denárov chleba nebude stačiť, ak sa má každému ujsť čo len kúsok. Jeden z jeho učeníkov, Ondrej brat Šimona Petra, mu povedal: je tu chlapec, ktorý má 5 jačmenných chlebov a 2 ryby. Ale čo je to pre to ľudí? Ježiš povedal: usaďte ľudí. Na tom mieste bolo veľa trávy a mužov si tam posadalo okolo 5000. Tu Ježiš vzal chleby, zdával vďaky a rozdával sediacim, podobne aj z rýb, koľko chceli. Keď sa nasýtili, povedal svojim učeníkom: pozbierajte zvyšné odrobiny, aby nič nevyšlo na zmar. Pozbierali teda a odrobinami z 5 jačmenných chlebov, ktoré zostali po tých, čo jedli, naplnili 12 košov. A vy máte túto udalosť evanjelia, tento príbeh
zo Svätého písma zachytený aj na obrázkoch na pracovnom liste na strane číslo 3. A my teraz si môžeme zopakovať, čo ten Pán Ježiš spravil. Najskôr jeden taký malý chlapec mu priniesol takýto nejaký chlebík, ktorý mal niekde v kešeni, v taške, pre seba daný. Chlapec prišiel a rozdielil sa. Ponúkol tento chlebík Pánu Ježišovi. A Pán Ježiš vzal ho do rúk. Modlil sa, požehnal a začal lámať a začal dávať ľuďom. Zobral kúsok chlebíka a ten kúsok dal niekomu. My môžeme symbolicky, keďže tu teraz kostole nie ste, tak tu vám kúsok chlebíka chutného, čerstvého, voňavého nechám. Potom Ježiš vzal ďalší kúsok. Opäť lámal, dával svojim učeníkom a učeníci dávali hladným ľuďom, aby sa nasýtili. Tak postupne Ježiš zobral chlebíky, rozmnožil ich, vzdával vďaky. Môžeme povedať, modlil sa k nebeskému Otcovi, k Pánu Bohu a postupne takýmito časťami chlebíka zasýtili hlad všetkých ľudí, ktorí boli na lúke celý deň. Takto všetci sa nasýtili. A ešte nazbierali 12 košov plných odrobín. Každý potom nemal už brucho, v ktorém by mu vyhrávali muzikanti, škrkalo by mu v bruchu, ale boli všetci dobre najedení, nasýtení, lebo Pán Ježiš im pomohol. Aj malý chlapec, ktorý poskytol tento chlebík. A tak my si práve z tohto príbehu, z Evanjelia môžeme zapamätať, že aj my máme radi chlebík. Nielen sladkosti jeme, ale chlebík jeme na raňajky s džemom, maslom či so salámovou šunkou, niekedy aj k obedu, aj večer. A na 10. do školy nám ho často mamina pribalila. Za to chceme ďakovať, že takýto chutný, čerstvý chlebík môžeme mávať na našom stole, v našich domácnostiach, že si ho môžeme kúpiť v obchode. To je prvá vec. Ďakovať za jedlo, ďakovať za chlebík, že nám nemusia muzikanti vyhrávať v bruchu, ale že môžeme mať plné brúško, že nie sme hladní. Druhá vec je, keď pozeráme, ako v tom príbehu Pán Ježiš vzal chlebík, požehnával, vzdával vďaky, modlil sa k nebeskému Otcovi, tak aj my chceme pred každým jedlom a po jedle prosiť a ďakovať Pánu Bohu za to, že máme jedlo, že máme chutný, čerstvý chlebík. Tak ako ten malý chlapec, ktorý priniesol svoj chlebík, aby sa podelil. Podal ho Pánu Ježišovi, aj my nechceme byť sebecký, ale chceme sa deliť, či s jedlom, či s hračkami, či s inými vecami, aj s našimi súrodencami, rodičmi, ďalšími ľuďmi. A posledná vec, chceme takisto pracovať, lebo to bola práca pre tých apoštolov, že rozdávali tie chlebíky. Aj my chceme byť nápomocní, podať pomocnú ruku, keď to budú potrebovať rodičia, súrodenci, či niekto v škole v našom okolí. A ako som vám spomínal, z tohto príbehu vieme, že tí ľudia, ktorých tu máme zobrazených, ktorí často s Pánom Ježišom boli okolo stola, alebo boli niekde na lúke, akoby na takom pikniku, Pán Ježiš zohnal jedlo, rozmnožil chleby, aby ich nasýtil, aby nemali prázdne brúško. Takisto Pán Ježiš dokáže nasýtiť aj naše srdiečka, naše vnútro. My už o niekoľko týždňov tu v našom jezuitskom kostole budeme spolu s vami sláviť slávnosť prvého svätého prijímania. Aby sme si hovorili, že táto slávnosť to je tiež taká hostina. Tiež tu budeme mať taký stol,
ktorý sa volá eucharistický stôl. Nebude to náš stôl taký ako v kuchyni, ale dokonca taký veľký, kamenný, ozdobený krásne. Na tento stolík položíme aj my chlieb. Nebude to tento chlebík z Teska či Lidlu, ale bude to taký špeciálny chlebík. Chlebík, ktorý bude vyzerať takto. Bude v takejto špeciálnej zlatej miske. Bude taký bielý. Väčší či menší. A ja, ktorý zastupujem svätej omši Pána Ježiša, vyrieknem slova, budem sa modliť s týmto chlebíkom, budeme aj my spoločne sa tu v kostole modliť a potom každý z vás dostane čas tohto chlebíka. Sveté prijímanie. Nie je to žiadna oplátka či keksík, ale chlebík. Chlieb života. Eucharistia. Tak ako si budeme ešte o tom rozprávať. A každý z vás bude môcť prísť, prijať Pána Ježiša v Eucharistii, chlebe života. Lebo Pán Ježiš nasýtil zástupy, nasýtil ich telo, ale síti aj nás chlebom života, Eucharistiou, keď spoločne budeme sláviť prvé sväté prijímanie. Ale o Eucharistii, svetom prijímaní, si ešte niekedy na budúce porozprávame.